Podarilo sa to. Áno. Bude trvať istý čas, kým sa nová kosť ujme, ale ja verím tomu, že sa Evička jednoho dňa znova postaví na korčule. Vy ste boh. Vy ste skrátka boh. Gratulujem, páni. Dali ste to na pánov. Môžem zavolať novinárov, aby ste im opísali, čo presne ste robili? Ja čo? Sa nerad pred vás. Ale no, tak žiadna falošná skromnosť. Hore hlavy, všetci skandujeme. Nech žije doktor Mráz. Nech žije doktor Mráz. Haló. Môžem si pána Boha požičať? Urgentný prípad. Čo je? Kde je pacient? Ty si pacient, Miro. A mal by si sa dať liečiť. Dobre, tak ja na toto nemám čas, dobre? Čo sa ti zo mňa trasie okrem rúk? Sebavedomie? Dávaj si pozor, Miro, lebo môžeš spraviť nejakú chybičku. Dobre, koniec recitačného okienka, Linda. Pochop to už konečne, si nula. Áno, ja ti gratulujem, ty si jednotka. Ale nulu z teba spravím ja. Tak si dávaj bacha. Raz skončíš v blázinci a podľa výrazu tvojich očí už si jedna noha tam. Ak dovolíš, idem. Hm.